Ahojte, pripravili sme si pre vás video s našou výbavou, čo mám pre túto moju malú slečnu. Prvú vec, ktorú najviac zbožňuje, je tento obojčok. Bez toho si ju ani neviem predstaviť. A môžeme ísť na ďalšie, mám to tu v košíku pri sebe. Takže tak. Ďalší má tento lahučky, kde som je musela prerobiť karabinku. Je taký pekný pastelový a je aj s nejakým obráštekom a s rolničkou. Lebo môj otcino je schopný ju pristúpiť. Potom máme dvoje flexiny, jednu 5 metrovú a jednu 1,5 metra. Nie, 3 metrovú, takže dve. Môžeme ísť ďalej, potom mám tento doma vyrobený postrojček, takýto, farebný. To som jej vyrobila hlavne k moru, keď ideme v lete, tak bude jej dobručky, lebo bude s ním môcť ísť aj do vody. Máme tieto dva naše milované non-stopy. Starý model, novší model, obidva sú zmenšované. Na obidvoch má známku aj rolničku, takže to je taký náš základ. A máme vlastne tri prepínacie vodítka. Toto nádherné sme vyhrali u Cape Simonda. Je úplne nádherné pastelové a je, jeho celá dĺžka je 1,6 metra. A druhé je toto reflexné od Max & Molly, to má 2 metre a dá sa prepnúť na 4 miestach. A tretie prepínacie vodítko je toto, ktoré sme vlastne dostali v sete s postrojčekom, len ja som si dorobila ručku a koniec, aby bol taký iný, taký pekný. To má tiež 2 metre a dá sa na 4 miestach premeniť. Potom máme dva tieto doma vyrobené. Toto je kratšie, toto má myslím iba 1,5 metra, ale také fialovo modručke. A druhé je toto ružové. To je dlhšie, ale nie je prepínacie, ale dá sa dať pekne cez mňa. Takže máme potom toto. A vlastne máme aj dosoto s obojkom toto z Pepka, to má myslím 1,20 m a je také pekné, široké, možno ho budem predávať, keďže ho moc nevyužívame, možno ho nájdete na našom Vinted. Potom máme amortizačné, to je hlavne do setu s non-stopom, to je takéto. A potom taký náš základ je vlastne sed na strihanie, čiže strojček s dvomi nadstavcami a obidva na tomto konkrétnom je 9 mm a 6 mm a na tomto druhom je 12 a 3 mm, že aby sa dalo ostrihať. Potom máme dvoje nožničky, máme tieto, že to neseká, že sa to dá pekne zapracovať a potom normálne rovné nožničky. A máme tieto dve kefy. Tuto používam hlavne na očka, keď je chcem vyčesať, a nožičky, aby to mala pekné. A ešte nabíjačku na strojček. Taký základ ako cestovné misky. Máme tuto jednu skladaciu. Ale pekne nie. A no, furt sa takto vyskočí, tak budem musieť kúpiť novú, keďže chceme nejakú na cestovnej taške. Takže máme jednu takúto cestovnú misku, máme cestovné fľašky dve a tuto ideme ďalej. Tu má väčšinu veci, mám to takto v tejto krabičke a tu má hlavne obojky, takže máme jeden tento kožený. Potom máme tieto dve nádherné šatručky. Táto je od Avalone, táto plná. Takže tu určite zoberieme na dovolenku. Potom máme
tri takéto isté postrojčeky z AliExpressu od značky Bororo. A akože sú super. Sú ľahučké, vzdušné, dajú sa pekne na nich dať známočky. A ešte majú takú výhodu, že kebyže chcete, tak tu si môžete napísať telefónne číslo, ale ja som jej tam dala známku. Tak, uložkaj sa. Potom máme takýto postrojček, to sme dostali v svape. A máme takýto lahunký postrojček. Je pekný, výrazný, máme ho radi. Dá sa na hocičo obliecť. A vlastne k tomuto postrojčeku bolo aj vodítko. A mne vodítko nebolo treba, tak som z toho spravila ťažný postrojček. Takže normálne pekný ťažný postrojček pre túto malú lásku moju. A ja veľmi rada vyrábam veci pre ňu. Tak som jej vyrobila tieto jej milované obojčeky. Má rôzne dizajny, rôzne farby. Zase mi to, že tu jeden chýba, ale to nevadí. Takže má tieto. V našej výbave nesmie chýbať svietiaci v tme a výrazný. Tento jej myslím, že už ani moc není, ale hej, je jej ešte. Takže na také ťažké chvíle, že keď ju bude treba vidieť v tme, tak sa nám hodí. Potom mám tento obojčok s mojim telefónnym číslom Meloníkovi. Potom má tento do setu. Má od Max & Molly obojčok. A má ešte tento vyrobený. A tento postrojčok má ešte. Tak to je vlastne celá naša výbava. Oblečenia tu nechcem ukazovať, lebo tých má strašne veľa a to by sa tiež dalo dať v ďalšom videu. Takže tak, má jednu veľkú prepravku a dve malé tašky. A tak, hajte!